Ak máte radi pivo, ste na správnej adrese a mali by ste si pozrieť ďalšiu reportáž. Jeden z najstarších nápojov ľudstva, ktorého dejiny siahajú až do roku 3000 pred Kristom, sa totiž dá uvariť aj doma v kuchyni. Na to, aby ste si uvarili takéto pivo, potrebujete 3 základné ingrediencie. Chmeľ, slad, vodu a štipku kuchárskej zručnosti. Jeden kastrol v domácnosti je úplne jednoduchý. Postavím to na sporák, zahrievam, varím. Samozrejme, že to nie je až také jednoduché. Pripomína to skôr alchýmiu. Musíte nájsť ten správny pomer surovín a nechať to kvasiť v takejto nádobe. Pridávať môžete rôzne bylinky alebo to, čo vám napadne. Pivo potom jednoduchým spôsobom uskladníte a necháte zrieť približne 3 týždne. Každý milovník piva by chcel to raz vyskúšať, ako dokáže to svoje pivo uvariť sám a čo mu vie dať lepšie, čo horšie. To, čo je lepšie alebo horšie, potom posúdia odborníci, tak ako na dnešnej medzinárodnej súťaži domácich varičov piva v Košiciach. Posudzovali viac ako 100 druhov z Česka, Poľska, Maďarska a Slovenska. Tieto pivá sú poväčšine vrchne kvasené pivá, nie je to klasický ležiak. Posudzuje sa farba, vôňa, pena, ale aj vzhľad fľaše. Najťažšiu úlohu však majú degustátori, ktorí na rozdiel od vinných ochutnávačov musia všetky vzorky aj prehltnúť. Najťažšie je to pri tmavých pivách, ktoré majú v sebe najviac alkoholu. Poviem vám, že to je veľmi náročná úloha degustovať. V tejto konkrétnej kategórii máme dokonca až 28 vzoriek. Uvariť takéto pivo si môže doma každý z vás a nestojí to veľa. Približne 50 pív vás vyjde na 20 eur. Z Košíc Dávid Vido, televízia Markíza.